Vítajte pri úplne novom videu s týmito. Dneska si pozrieme, že do ktorého môže má ísť do ktoré. Táto veľká do tej má ísť táto malá. A do tejto má ísť táto. Do tejto má ísť táto. Je to takto postupne. A teraz si to aj skladať budeme donútra. Čakať, otvorím túto veľkú. Máme ju otvorenú. Otvoríme aj druhú. Dáme donútra jednu takto. Otvoríme túto. Dáme nohy do sem. Otvoríme túto a dáme nohy sem. Tuto sa už nedá otvoriť, takže ju dáme len takto sem. Túto dáme sem a túto dáme sem. Čakaj, toto je niečo zlé. Túto neochraňujem. Toto nebolo dobre. Obnoví. Sem to dáme takto. A takto dáme. Kde je ten najmenšia? Tu je. A túto túto veľkú. Túdle dáme sem a túdle dáme úplne donútra. Túdle dáme sem. Túdle sem. Čakať, pozriem sa, či nie je to niečo zlé, ale je to niečo zlé. Vidíte? Vidíte, som nedal toto. A sem dáme toto. A sem dáme, a nakoniec dáme toto. A máme to poskladané. Pri novom videu budeme robiť zase so žervou.